trh v Európe je niekoľko desiatok, hej, rôznych kultúr. Mm -hmm. A ten market je proste nejakého veľko nejaké veľkosti a na každú jedna každý jeden ten, na každú jednu krajinu musíš ísť špecificky. Praktické návody a stratégie, ktoré posunú váš biznis vpred. Pretože iba s pekným logom a zábavnou kampaňou ďaleko nezajdete. Ak potrebujete nájsť nové tržby, osloviť nových zákazníkov alebo nastaviť komunikáciu, kliknete na bizbuilders.sk. BizBuilders. Stratégie, ktoré sú postavené na biznisových skúsenostiach a ktoré sa opierajú od dáta z trhu. Príjemné pekné dopoludne z ďalšej epizódy 24. -ky. Dnes tu mám veľmi zaujímavého hostia, Rišo Roštecký zakladateľ a vlastne spolumajiteľ Touch4IT, čo je vlastne technologická firma. A máme veľmi zaujímavé témy, pretože, aby som prezradil, oni sú vlastne taký náš podnikateľský slovenský sen, že vyrábam doma a predávam na drahom trhu, čo je US. To bude veľká časť našej témy. A viac menej Touch for IT je v podstate IT, technologická firma, primárne sa orientuje, orientujete na digitálne, alebo tvorbu digitálnych produktov, ten obrad je niekde okolo 33 milióna, takže ste v nejakom, akoby už nejakej slušnej veľkosti. No a v princípe, Rišo, vitaj a povedz svoju long story short. <laughs> Možno aj s tým, čo si naznačil, že vlastne, okay. že aká je tá tvoja rola a pozícia vo firme. Kľudne tým môžeme začať. Ďakujem za, za intro. Si sa dobre, Tomáš, dobre si nás navnímal. Uh, tak ja som founder a executive director, aj z krát tri, mám tam ďalších dvoch takých istých. Uh, my sme tieto role, akože na tú verejnosť, to máme takto asi zadefinované práve kvôli tomu, aby sme dokázali rovnocenne komunikovať smerom von, čiže považujeme to za taký, že trojitý výkon, dajme tomu. A vzniklo to tak prirodzene hneď pri začiatku firmy, keď sme... Uh, keď vlastne sa s nami, keď, keď, bolo vidieť od tých zákazníkov, že oni sa chcú rozprávať len s tým konateľom alebo len s tým CEO, hej, a pritom vlastne uh, každý sme mali tú rolu rozdelenú a bolo to teda. Takže sme si to spravili takto kratri a my sme potom prestali mať problémy, že kedy sa chce zákazník s kým rozprávať a vedeli sme si takto veľmi rýchlo rozdeliť úlohy. Ale v skutočnosti uh, sa to proste časom vyprofilovalo aj na základe našich povahových črt. Takže Mišo primárne strategický networker, Maťo ako druhý founder je financie, projektové riadenie, budovanie tej operatívy. A ja som taký, že technologické smerovanie firmy, budovanie firmy, operatíva. Ale takisto všetci traja robíme aj biznis a tlačíme dopredu. Super, super. Vybudovali ste krásnu firmu. A čo ešte krajšie, aj rovno teda prejdem k tej prvej téme a to sú tie naše, naše, to naše zdieľanie tých všetkých problematických situácií. Vy ste skúšali, rôzne veľa trhov, čo sa týka expanzie. Momentálne ste aktívni hlavne US, ale hovoril si my, že ste skúšali aj iné západné, tým, tým pádom pre nás akoby náročnejšie trhy. pozdieľaj, že čo boli také možno aj fakapy, ktoré sa tam stali a čo z toho je možno pre slovenské firmy, ktoré uvažujú, že jej, však túto vyrobím, tamto predám, keď to tak zjednoduším, že čo je možno ten palec zdvihnutý, na ktorý by si mali dávať pozor. Tak treba si hlavne uvedomiť, že sme servisná firma, hej. To, že robíme rôzne startupy a podobne tak, na tom sa snažíme budovať a snažíme tam mať nejakú aj takú, takú sekundárnu business line, keby som to tak povedal. Ale sme servisná firma, poskytujeme služby. No a poskytovanie služieb znamená, že keď ideš sa snažiť expandovať do zahraničia, tak ideálne by ten trh ťa mal vedieť prijať od tia, odkiaľ ideš a s tými službami, ktoré máš. Akože my o kvalitu služieb, aspoň si myslím, že všeobecne sa na Slovensku obávať fakt nemusíme. Vo všeobecnosti mám ten pocit. No na druhej strane, ako to uvedomenie si, že sme zo Slovenska a v rámci Európy sme považovaní za taký ten východný blok, tak s touto nálepkou sa stretávame v podstate od začiatku, že nie je to také priamo čiare. A hlavne, keď ideme, že nemáme tam priamo žiadneho partnera alebo niekoho, kto by 100% neprezentoval, lebo vlastne by sa tam cítil, že toto je tá domáca firma, čo tam predáva. Toto je také asi skôr, asi také najväčšie, že v rámci, v rámci európskeho, európskej lokácie, čo bolo také najchallengejšie. A práve preto si myslím, že v rámci Európy sa nám aj preto ťažko predáva. Máme niekoľko projektov, ale ťažko sa dostať. Ja to tak hovorím, že treba si udomiť, že trh, trh v Európe je niekoľko desiatok hej, rôznych kultúr mm -hmm. a ten market je proste nejakej veľko, veľkosti a na každú, jedna, každý jeden ten, na každú jednu krajinu musí žiť špecificky. Takže preto sme sa aj rozhodli, že ideme vyskúšať trošku ďalej, kde ten trh je väčší a kde je tá, ten mindset podstatne viac otvorenejší pre zahraničných, zahraničných mm -hmm. dodávateľov. To je paradox, že vlastne keď si zoberiem, že pre vás európsky trh je domáci, sme Unia, mm -hmm. takže hovorí, že doma v podstate, alebo na tom trhu, ktorý by ťa mal poznať, je to väčší problém sa dostať uspieť. Práve preto, že ťa poznajú, že odkiaľ si no, čo paradox. Tak. A za to veľkou mlákou, možno aj tým, že samozrejme to US je veľmi otvorená kultúra, čo sa tohto týka, oni to vlastne si vštepujú už v tom systéme vlastne vzdelávania, tak tam tá akceptácia bola ľahšia. Je to tak? Je to tak. Je to... Okay. A keď sa dostaneš k tým trhom, na ktorých ste skúšali, tak ktoré to boli a čo boli tie learningy, že prečo ste tam neúspeli? Ty si mi spomínal Nemecko-Dánsko. Nemecko-Norsko. Norsko, norsko, Ako máme, máme nejaké jednotky projektov, napríklad aj túto priamo z Rakúska, ale Rakúska Nemecko Nemecko, podobný podobný trh, podobné zmýšľanie. No a tam... Tam bolo vidieť, že proste sme pre nich práve tí... Uh, Eastern své... Blog presne tak. Keď nemáš, majú podstatne lepšiu veľakrát angličtinu by default, tak mm -hmm. na to by som určite dbal, že treba tú angličtinu v rámci Európy mať ešte lepšiu ako potrebuješ napríklad v Amerike. Uh, tam to bolo cítiť, že oni za nami išli primárne. Že keď už idú k nám, tak za, za cenou, tam na tú cenu tlačili mm -hmm. zásadne a chceli mať výraznú, výrazný rozdiel v tej cene. No a pokiaľ sa na to pozrieme, že sme skúšali napríklad Norsko, tak napríklad na Norsko sme už išli trošku iným spôsobom. My sme si našli v podstate lokálneho domáceho človeka, ktorý nás poznal, s ktorým sme, ach, sa, ak sa nemili, mali aj trošku akože historicky nejakú spoluprácu. A tam sme išli cez neho, že proste vedeli sme, že potrebujeme domáceho človeka, aj nám tam vybavil aj office, aj všetko sme tam mali takto akože pekne pripravené. No ale stále on začal prezentovať, sice bol domáci, dostal sa, ale išiel dávať, prezent, predávať zahraničnú firmu uh -huh. a to nebolo také priamočiare. Ale jednoznačne do tohoto celkového rozmeru patrí určite aj, aj to, že nie je salesack ako selsak a hlavne nie pre servis versus produkty. Uh -huh. Takže to je iná, in, in, iný topik, ktorý proste sme sa za to celé obdobie učili, lebo predávať služby, predávať servis a nepoznať nuansy tohoto biznisu a tie technologické backgroundy je dosť náročné. OK. Čo bola najväčšia facka možno na tých trhoch, kde ste, kde ste skúšali a neúspeli? Taká ako by z toho daily life, že, čo ťa vyslovene, že takže prekvapilo. Dobrá otázka. Tak o... neviem, že či to bolo až tak, že nás to prekvapilo, lebo my sme trošku už vedeli, čo tam očakávať, s čím ideme bojovať. A nechcú si ťa až tak proste pustiť uh -huh. ďalej, že radšej dajú pre, pre preferenciu, keď nemáš proste takú výhodnú cenu, alebo nemáš produkt, ktorý oni u seba doma nemajú, tak si myslím, že o to je to náročnejšie sa tam dostať. Viem, poznám tu firmy aj, aj od nás, ktoré tam dlhodobo pracujú, ale ja si osobne myslím, že to muselo byť vybudované cez, cez dobrý network, uh -huh. cez, cez ľudí, ktorí ich tam buď aktívne prezentujú, samozrejme stále platí buď na tom trhu, kde chceš predávať. To bez toho je to veľmi ťažké robiť. Mm -hmm. Dobre, ten output je, že v princípe akýkoľvek úspech teda v rámci únie, a zrejme to bude platiť aj mimo EU, je, že tam musíš byť, pokiaľ chceš predávať ten ja servis. Ja si myslím, že to platí všeobecne. Okay. Toto asi sa všetci zhodnú, keď som aj tak počúval. Je, tak... Sú rôzne očakávania, že však budem to robiť stať, budem to, to robiť digitálne, tak... proste ten, tá, ten servis, to, tak, to z toho, čo ty hovoríš, tak fungovať nevie. Tá služba to, proste musí to byť. To je veľmi ťažko. Okay. Akože... Podarilo sa nám aj také. Ja som bol prvýkrát v Amerike po štyroch rokoch, čo sme s nimi spolupracovali. Nie, že len ja. Všetci od nás ako foundery sme boli prvýkrát v Amerike až po, po štyroch rokoch, čo sme tam už dodávali služby. Ale to je taký, že asi do sekcie miracles. OK, OK, tak zostaneme <laughs> ešte, ešte v tej prvej. Uh, toto je možno akoby dobrý point sa zastaviť, že oni ako ten, ten západný trh, alebo ten vyzretejší, chápe tu ten, ten pomerce na kvalita. A tvoj taký akože triezvý odhad bez nejakej akoby nacionálnosti, že sme my v rámci toho, aký máme knowledge, aký máme skills, v týchto nazvem to trošku akoby zložitejších oblastiach, ako je consulting, možno ako je IT a tak ďalej. Sme na tej úrovni, čo sa týka kvality tých ľudí a toho, tých skillov, ktoré máme, ako má západná Európa. Lebo to je tiež akoby zaujímavá otázka, že častokrát to nevieme prirovnať a žijeme možno my ako Slováci, aspoň ja to tak vnímam, v Častokrát v tom, v takej bubline, že my nie sme akoby good enough. Ako to vidíš ty teraz, keď si tie, tie, trhy videl a videl si aj tých lokálnych konkurentov, že ako to vnímaš ty? Ja si osobne myslím, že nás mentálne ohraničuje veľkosť nášho trhu. Ako to človek začne vnímať, až keď proste vyskúša. Tu musí mať tú skúsenosť. A to nestačí, že len predávam. To, až keď tam prídem a naozaj, jak sa to hovorí, že jedenkrát zažiť je lepšie mm -hmm. ako 3-4 krát počuť, Každému odporúčam, že treba si to tam ísť vyskúšať, treba ísť vyskúšať robiť networking, treba sa tam ísť rozprávať s ľuďmi. Majú úplne ináč nastavenú tú mentalitu aj toho, aký majú rýchly život, ako, ako, ktoré veci, ako vnímajú. No a toto dosť zásadne otvára oči, potom, že keď tam človek príde a zmení ten pohľad na celkovo to poskytovanie služieb. Čiže jednoznačne podľa mňa my máme takéto... Oh, obmedzenie veľkosťou trhu tuto uh -huh. u nás dosť zásadne, aj z pohľadu toho, ako sme tu boli vychovávaní, ako sme tu rástli a teda. No a tým pádom ja si myslím, že my tu máme tú kvalitu, my ju tu vieme tvoriť, ale nie, hlavne sa neporovnávajme s domácim trhom, to je fakt nedostatočné, lebo keď sa pozeráme a začneme porovnávať na tom domácom trhu, ktorý firiem je tu pomerne dosť, ale ten trh nie je taký obrovský, tak tá konkurencia vonku je ďaleko väčšia. Akože od, od, začiatku, odkedy sme zakladali firmu, tak my sme sa pozerali po zahraničných firmách a od nich sme si brali, akože sme sa snažili ako pozerať, že, že kam by sme chceli smerovať, lebo keď sa začneme pozerať tu na okolo, to by bolo podľa mňa nedostatočné. OK, OK, chápem. Ty hovoríš vlastne ten point, že tá kvalita akoby knowledgeu a skillov, ktorý, ktorá tu je, je dostatočná. Vieme, z ísť by... von. Áno. Ale na to, aby si ty vedel budovať firmu, ktorá vonku úspeje, musíš, musíš, sa, tak. musíš sa pozerať akoby na, na, vonkajší trh a s tým sa porovnať. To znamená, ak si aj talentovaný hráč, ktorý by možno bol najlepší v NHL, musíš si tam ísť zahrať. Jednoznačne. A ten tréning a všetky tie veci vlastne robiť, <coughs> tak, ako sa, sa robí na tých vyzretých trhoch bez ohľadu na to, že tu tá kvalita lokálna tu je. Je to jednoznačne okay. tak. No to je dobrý point. My sme, my sme v podstate, ako som spomenul, my sme 4 roky tam dodávali tie služby, ale až keď sme tam začali aktívne chodiť a začali sme mať mentorov napríklad zo zahraničia, tak sme začali meniť ten prístup aj ako sa prezentujeme, aj, čo, aj čo, ako veľa rozprávame. Napríklad my sme sa strašne tešili z toho, keď lebo toho portfóliu my máme strašne veľké, alebo mm -hmm. vybudovali sme si ho veľké a my sme náruživí softveroví inžinieri alebo dizajnéri a tým pádom my o tom rozpráva, vieme rozprávať veľa. Akože to by sme najradšej povedali, čo všetko sme kade tade spravili. No ale tí ľudia nemajú na nás toľko času a musia si nás podstatne rýchlejšie zakategorizať. Čiže my sme sa napríklad tešili niekoľko rokov dozadu, že 15-20 minút a ja poviem všetko, čo robíme. No nie, my máme na to minútu, dve, tri maximálne, aby sme dali na stôl to, čo robíme, v čom sme fakt dobrí, aby sme sa dokázali pozíciovať v tej diskusii s potenciálnym zákazníkom partnerom a on musí vedieť už nás zaradiť a vedieť s tým pracovať ďalej a to je akože dosť zásadné osekanie všetkého, čo mm -hmm. kde ako robíme a čo komu povieš. Predpokladám, že obzvlášť keď ideš na US market, kde sú vlastne ten elevator pitch, ti niekto hodí do, do ksichtu, vlastne po tretie vete, čo ťa pozná, rovno ti to dá, pretože oni sú tak asi nastavení a tam je zaujímavá vec, že aj my sa s tým stretávame, že tá prekomplikovanosť na konci dňa zabije, pretože vlastne v tej dobe rýchlej, ktorej idú, a aj tí tvoji potenciálni klienti, partneri, ktokoľvek, vlastne ty potrebuješ len ho veľmi rýchlo zorientovať, čo robím, respektíve, čo nerobím. E, čiže 15-20 minút to musí byť celkom overkilling. A mne sa páči tá veta, že dokonale to je vtedy, keď už nie je čo ubrať. Že to vykostené vlastne na minimum. To, aj to naš... veľmi pekne sedí. My tomu hovoríme one magic slide v tých našich stratégiách a častokrát je toto najťažšie. Upovedať to tak jednoducho, aby už si nemohol už to vždy slovíčka nejaké, aby si to už nemohol akoby vytiahnuť žiadne slovo, lebo už ti to mení významne fakt, že, že heavy job. A vtedy v je to naozaj najlepšie. Ono, ono sa to až tak nezdá, ale my sme pracovití, my sme naozaj pracovití, podľa mňa, že hardworkery. Myslím si, že ale sa aj tak trošku dostávame do toho, že, že napríklad niektoré krajiny z východu nás trošku až predbiehajú, že sme trošku že nemyslím si, že sme už tak 100% tí najpracovitejší z tohto segmentu, že proste už sme tu dosiahli aj nejakú úroveň, aj životný komfort, tak už trošku, trošku ako keby sa možno polavilo, lebo sa už stretávam aj s tým, že proste niektoré firmy majú, o, viem, že aj smerom na východ, ako nejaké o, branche a majú tam ľudí a už sa tam trošku ohýba aj to, že vyzerá, že sú trošku pracovitejší. Ale to tak ako, že iba z počutia zatiaľ, len povedať. Ale zároveň, keď ideme proste smer západ, tak tam ten trh je, a teraz ale hovorím až cez maku, nehovorím mm -hmm. o tomto okay. európskom, tak tam je ten trh akože fakt, že rýchly, tam sa všetci pomerne dosť naháňajú a tú rýchlosť my musíme akože dobiehať, že, že sme tu pracovití, vieme robiť, vieme robiť kvalitne, ale na to sa musíme naozaj prispôsobiť. Mm -hmm. Tam to je, to je vidieť ako že keď oni dneska povedia, tak ideálne do dvoch, troch mesiacov to má byť naimplementované, spustené, spravené a to je jedno, či sa bavíme o nejaké veľké migrácii alebo o vybudovaní nového produktu. Proste musí to ísť celkom svižne. Takže na túto mentalitu sa tam nastaviť je trošku, trošku náročné. Preto treba sa, keď sa chceme expanzovať, treba pozerať na túto, Okay. a túto mincu. Dobre, môžeme prejsť na tú, časť, na tú časť Miracles, pretože tá veľká mláka asi tam otvára tento potenciál. Ja sa chcem spýtať, teraz ma napadlo, že z toho obratu, aký je asi plus minus percentuálny podiel domácich zadaní a versus tie zahraničné? 60% určite zvonku. Zvonku. To znamená, že dominantná časť vlastne biznisu tvojho je tvorená tým, že pôsobíš na, na tých zahraničných trhoch. Áno, je, je, to tak. Už sa nám okay. to podarilo vybudovať a čo sme za to, na to veľmi hrdí, že sa to podarilo vybudovať, lebo Začali sme to tvoriť, hovorím, z domáceho prostredia. To je ten podľa mňa celkom zázrak, že, že my sme v podstate tam nevycestovali jedenkrát a podarilo sa nám tam získať projekty. No za to mákove je to dosť o tom, že uh, oni sú veľmi orientovaní na vzťahový biznis, uh -huh. čiže musíš si tam nájsť, nájsť partnerov, cez ktorých budeš vedieť predávať. Nám sa to podarilo práve takto cez partnerov, že sme im ukázali, že sme kvalitná firma, vieme robiť kvalitné služby, vieme dodávať hej, veci na čas a cez toto sme sa tam dokázali dostať, že nám tam nejakí ľudia dali referencie, hej, že, že povedali, že zoberte si týchto a my sme ukázali tedy, čo vieme a na odporúčanie sme sa tam dostali. Samozrejme, pred tým, aby sa toto udialo, je kopu mesiacov diskutovania, hľadania, kontaktov, networkovania, akože Predtým je veľmi dlhá ako keby salesová pipeline, keby uh -huh. som to až takto povedal, v skutočnosti je to budovaní obudovaní svojho networku. No ale tí ľudia proste musia začať veriť nám ktorí nás potom odporúčia ďalej, lebo dávajú do stavky svoje meno. A to je veľmi kľúčová vec. A už keď nás odporúčia, tak už potom ten úspech je podstatne mm -hmm. vyššia šanca ho získať. A keď zoberieš úplne prakticky, že čo bol ten taký, také prvé kroky, ktoré ste urobili, že OK, chceme ísť na US, poznáme, ako funguje ten európsky, vieme, že tam musíme nejaký akoby network a kde ho začneš robiť? LinkedIn? Alebo ideš po, podľa známostí, že koho asi tam poznám, že kde je ten začiatok toho? Lebo sú možno firmy, ktoré bol majiteľia, CEO's, foundry firm, ktorí po, počúvajú tento podcast, že OK, čo má byť ten prvý krok? Hej, že chápem, že, že chcem ísť von, že čo bude ten prvý krok, kde začnem? No... Že ako to bolo u ja vás? Preto akože, by som, preto, akože toto patrí do tej se sekcie Miracles, pretože my sme vedeli, že chceme ísť týmto mm -hmm. smerom, hej, Ale keby sa nám podarilo skôr do, lepšie vybudovať napríklad Norsko, že by sa to naozaj nejako podarilo, tak sme možno v Norsku dnes. Okay. Že toto naozaj patrí do tej sekcie, že mali sme vytýčené trhy, ktorým smerom by sme sa chceli, chceli posunúť a, a my sme otvárali akože diskusie, mali sme strašne veľa networking, v tomto Michal je, je, u nás akože najlepší networker podľa mňa a on dokáže ísť rozprávať sa, to je jeho najväčšou náplňou a hľadať tie príležitosti, že kto kde nás vie posunúť. A toto sa podarilo, že sme natrafili na človeka, ktorý proste akurát potreboval aj nahradiť nejaké projekty. A tak a to bol, zaslovil. to je US-based človek, ktorý Je to US-based človek, to ktorý, má relay, ktorý má aj na Slovensko nejaké vzťahy a robil už predtým v Amerike. Čiže má aj na Slovensku vzťahy, má okay, takže v Amerike taký bridge, business, okay. takže taký dobrý bridge. A ten nás vlastne odporúčil prvý, potom sme tam získali na jednu agentúru, ktorú, ktorá nám začala veriť, lebo potrebovali špecificky uh -huh. dodať nejaký software. A to je zaujímavé, pretože oni, keď chcú dodávať napríklad software tam v US, tak samozrejme využijú napríklad aj Indiu aj, na lacný development, ale začali im developeri, developeri, z Indie developovať, to bola tuším ar aplikácia, kvalita tam bola veľmi nízka, na nízkej úrovni v tomto smere. My sme boli drahší, povedali rovno, že sme drahší, zásadne, nielenže ako India, ale všeobecne uh -huh. to, čo oni majú subdodávateľov, ale oni išli za nami za tou kvalitou a my sme im deliverli, deliverli špecifický špecifickú technológiu vo vysokej kvalite a oni boli z toho veľmi happy, že oni nás napríklad prizývajú len na takéto špecifické technologické projekty, že také, také ten lacný development, nejaké, nechcem to zase podhodnotiť, ale Možno nejaký rýchly webový development si u nás nedajú spraviť, ale takýto konkrétnejší už, už áno. Rozumiem. To, čo ty popisuješ, prepáč, len aby, aby sme mali z toho odpúdy, že prvý krok je, že musí tam byť nejaký bridge maker. Hej? To je veľmi Ida- A musí byť tam pôsobiaci. To je úplne najideálnejšie. Okay, keď už tam nie si ty, tak nech tam áno, je niekto, áno. kto ti verí. Rozumiem. A potom vlastne akoby ten druhý step je, že už keď ten bridge maker mi dá nejaké zadania, tak viac menej akoby na základe referencií tých zadaní to, to, to. je akoby potom druhá vlna hej? nejakých možno, možno inkam tak. Čo, čo je potom? No potom už ide o to, že čo od toho očakávaš. Akože my, sme, my, my, by sme naozaj... No, hovorí sa, že už sme... Že sa to tak ohýba, že čo je to ten úspech. Ja to stále nepovažujem, to, ja to stále považujem, že staviame. Hej. Čiže my sme stále v tom procese stávania aj celkovo toho biznisu, aj, aj v zahraničí aj vzhľadom na veľkosť firmy a tak veď tá, pri tom počte ľudí už prebieha tá transformácia, musíš si vybudovať celosové pipeliny a teda, to je zase trošku iný topik, ale preto to vnímam, že sme v stave toho budovania, ale ten druhý step je, že keď tam chceš naozaj aktívne pôsobiť, tak ten trh musíš spoznať, lebo my sme tam dodávali tie, tie služby, my sme to robili, my sme robili ten software, my sme tedy sa naučili, že čo ten, dajme tomu tá, tá mentalita tých tých zákazníkov, že ako rozmýšľajú, ako sa na to pozerajú. Tak na to sme sa adaptovali, vyskúšali sme a naučili sme sa pracovať v inej časovej zóne, akože treba si povedať, že to mm -hmm. je veľmi veľký uh, game changer aj v rámci operatívy firmy, aj v rámci fungovania. Zároveň je to aj uh, biznisový potenciálny aset, avšak to má zase niekoľko, niekoľko aj plusov, aj mínusov. Ale toto sa naučíš, ale to neznamená, že si sa naučil tam predávať, že si sa naučil proste ísť tam do nejakého výberka a vyhrať to výberko. Čiže tým, že sme získali potom ďalší network a že sme vlastne získali mentorov z US, tak sme začali prispôsobovať aj tú našu, tú formu prezentácie, tú formu obsahu, čo tam poskytujeme. A už potom to ide lepšie, hej, už keď tam prídeš na ten meeting, už viem, že ten meeting bude poskladaný z toho, že hneď na úvode toho mítingu dajme tomu, tak musíš, ja, ja ja to tak hovorím, že musíš si veľmi rýchlo získať kredit, prečo ten druhý človek sa chce s tebou rozprávať, to je také celkom zaujímavé sledovať, že niektorí si vyberú fakt len top vec, aby proste rovno si povedali, že, že ja som dosiahol toto, uh -huh. povie to druhý človek a už vedia, že sa chcú spolu rozprávať a už potom sa ideš baviť o potenciálnych spoluprácach, že nevenuješ až takú veľkú, taký veľký priestor tomu prezentovaniu, čo všetko, kde, kade si robil. Fakt, na to máš malinký časový priestor, čiže už aj ten meeting si naskádžluješ inak, ako sme ho robili predtým a ideš ideálne potom po tom jadre veci, ktorých chceš vedieť. A to už si počul X krát. Fokus, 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 hej. Takže... Mm -hmm. A teraz keď spätne sa zamyslí, že keď si na US, ktorý akoby z, z hľadiska predaja veľmi náročný, presne preto, že na všetko máš vlastne 80-20, že to je to, že vyťahnú tú jednu vec, ktorá mm -hmm. ťa vlastne presne posunie. Tak. To je typické pre, pre United States <coughs> market, hej, že to je proste tak prekapitalistické, že ty potrebuješ byť tam ultra, ultra... Prečo si majú kúpiť teba, hej? Ultra sharp, U, úplne, že to je ako extrém. A teraz keď to spätne dá, že to, čo vás... na na akoby to, čo vás kam vás posúva ten market, že čo ťa challengeuje a podľa toho prispôsobíš samozrejme aj svoju prezentáciu a sales, keď spätne používaš na, na lokálnom trhu na Slovensku, je to akoby rozdiel, že vidíš to, že funguje to? -e? Ja si myslím, že áno. Že to aj v lokálnom selse. Ja si myslím, že áno, že tu by som to niekedy občas považoval za takú menšiu konkurenčnú výhodu. Možno mm. je to silne povedané až, ale, ale dokáže, ťa to, dokáže ťa to natoľko vyšepovať, že určite to vieš aplikovať spätne doma. Mm -hmm. To som si istý. Ale, ale áno, vieš, určite áno, to vieš použiť. Tu. Dobre. A teraz, ty si povedal, že vlastne nastav, je tam nejaký network. Vy tam máte reálne nejakého človeka, ktorý to tam už robí, alebo tam máš už nejakú časť týmu, povedal si, že aj vychodíte, že ten daily life, ako vyzerá som na americkom trhu, čo je môj daily life, že kto je tam za mňa ako za značku? My sme si našli ľudí, ambasádorov, ktorí mm -hmm. nám veria. Zatiaľ my tam nemáme aktívnych ľudí, akože mm -hmm. že full time, ale máme ľudí, ktorí o, sú pod našim menom, ktorí vedia, vedia, čo robíme, vedia, ako to robíme a hľadajú príležitosti. Čiže taký ten ambasadorský, partnerský setup a dávajú oportunity, no ale zároveň my stále robíme aj outreach celkom aktívny, hľadáme, budujeme ten network cez tých ľudí, ktorí mm -hmm. už tam poznáme a akože ono sa to dá celkom rýchlo. Tu pavučinu to vytvoríš veľmi rýchlo, už potom musíš ísť ale a opäť sa dostanem k tomu fokusu, ten positioning a za kým chceš ísť, za čo chceš ísť zbudovať, a ideálne na mieru pre ten prípadný business line pripraviť aj prezentáciu. V podstate niekedy zabudnú na to, že ty tam máš zvyšok 80 firmy, ale ideš len po tom jednom, aby to bolo čo najtrefnejšie a opäť sa dostáš k tomu času, že ako rýchlo to vieš adaptovať. Takže dneska máme pomerne dosť pripravených na mieru prezentácií, mm -hmm. aby sme dokázali prezentovať ten špecifický skill, ktorý robíme ja mám potrebu vyťahnuť, lebo ty si mi hovoril, že ste boli, a podľa mňa to málo kto vie, mne to prišlo veľmi silné, keď si mi to, ty si to tak pri kave povedal, ako úplne, že aha, a ešte toto som ti chcel povedať, že ste boli vlastne finalisti v no, no, no. Opravma, hej, Grand aby som... Central áno, Grand Myslím, Central Station že? NY, hej? Áno, áno. OK, a boli ste tam vlastne v zadaní na celý ten ano. digitálny ekosystém. Čo samo o sebe je podľa mňa, že veľmi inšpiratívne, že slovenská firma, a toto hovorí o tom celom, že kde sa dostaneš, <coughs> to nie sú nejaké CDE typy projektov, uh -huh. vidíte po Ačkových, pretože ako že mesto New York asi si nebude vyberať nejakých BCD dodávateľov, takže len možno, možno v tomto, že, že ako ste sa k tomu dostali, aby sme mali takú tú praktickú, že ako sa slovenská firma vlastne dostane do finále tendra na Grand Central Station NY. No, ako som povedal, tak máme vytvorený network a máme ľudí, ktorí už ako poznajú aj ten trh, takže tá oportunita prišla z tohto nášho networku, aby sme išli na tom pracovať. Veľmi sa nám to ľúbilo, veľmi nám to sedelo aj do toho celého nášho, nášho zadania, alebo tých našich skillov, ktoré vieme robiť. Zároveň, zároveň veľmi pekná referencia, hej. No a my sme tam išli a opäť je to dôležité, my sme tam našli aj potom partnerskú firmu, že sme išli v partnershipe, mm -hmm. hej. A vy, nadefinovali sme kompletne celé zadanie, alebo pri, návrh riešenia, ako by to mohlo celé fungovať. To malo byť kompletne celý webový portál pre no, Grand Central Station. Tuším, že tam je aj, majú tam aj čas nákupného centra. Hej. Ja to tak prirovnávam k nivom u na, nás na, uh -huh. na Slensku. Ináč nivy sú krajšie. <laughs> Kúsok, len to je historickejšie. A má lepšie PR. Ale má to. <laughs> no, je to <laughs> tak. A my sme to tedy celé pripravili, no a dostali sme sa až do toho výherného kola. Takže pre nás to bolo úplne super, už sme sa tak trošku sa začne tešiť, hej, že, že si v tom výhernom kolečku. No a tam príde taká tá, ten kultúrny možno šok pre nás, na čo by sme sa mali pripraviť a adaptovať. tam naozaj majú pravidla nastavené formou, formou toho, že, že minority owned business bude mať prednosť práve preto nás to aj trošku vyšachovalo, nie trošku vyšachovalo, lebo nie sme minority on business. Mm -hmm. Čiže toto je taký Možno to kultúrny to skr šok. Možno lebo je to podľa mňa veľmi plodná myšlienka pre všetkých, čo idú robiť, alebo plánujú, alebo snívajú o tom, že US market. A mňa toto, keď sme sa o tom bavili ako vyslovene, že, že, že že zaujalo, že viac menej pri tom posudzovaní je tam takýto parameter. Možno len skrátke vysvetliť, o no, čo ide. Ide totiž to o to, že nemáš problém sa tam stretnúť s tým, že pokiaľ tvoj biznis nie je minority owned z nejakej časti, alebo ideálne 50% plus, tak sa ti môže podariť dostať do takýchto situácií, kedy proste oni dajú prednosť Aha. minority on biznisu, tak znamená, že, že keď žena, hej, alebo z proste budeš mať prednosť. Uh -huh. A toto je niečo, čo my nie sme na to naučení. No lebo my, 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 my sme tu celkom bez minority my sme, z nejakých áno, významných. My, my, my na toto nie sme naučení, napríklad ten náš, náš jeden z najväčších zákazníkov US, on nás na toto upozorňuje dlhodobo, uh -huh. že, že, že chalaní tuto v Amerike si treba uvedomiť, že a bohužiaľ je to výhodou byť minority out, lebo tam dostávaš tú prednosť a veľa ťa to dokáže aj udržať v biznise. Ale je to také, hej, že, že dokáže, dokáže sa to možno aj zneužiť, ale... Je to tak, že na toto sa treba pripraviť a my nepatríme do tej skupiny. Že by sme... čo, je, čo je úplne prírodzené, lebo vlastne my tu nemáme no. takú eklektiku. Minority-owned, len aby sme vysvetlili význam toho slova, je vlastne, že čas firmy vlastní nejaký typ minority. Hej? Ano, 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 Ktorá v Amerike sorry. tým, že oni sú strašne eklektickí, tak, tak, tak je ich veľa. Ani ja si neviem, predstav, koho by si si musel zobrať za spoločníka tu k sebe, aby si bol minority-owned ale principiálne je to veľmi zaujímavé, že je tam takýto parameter že, že keď niekto a že, že jednoducho je to parameter výberu. Vie, vie to pomôcť, naozaj to vie pomôcť a je to tam aj vidieť, akože tam sa... Ale pomohlo im to, akože majú tam naozaj veľké množstvo founderiek, hej, ktoré proste založili úspešné biznisy a tým pádom ako... Treba to brať z toho druhého hľadiska, že my si nevieme predstaviť problémy, ktorým, ktorým si oni tam prechádzali. To není ani teraz obhaj, lebo niečo my len proste Není je to jednak jednej použiteľné napríklad u nás, hej, mm -hmm. že, že treba na toto podľa mňa pristupovať objektívne, ako sa na to pozrieť. A oni naozaj problémy mali, my vôbec ten rozmer. A teraz akože keby som to zobral aj z toho, že pre mňa to bol taký eyes opener v tom čase, že, že to, čo oni prežívali v rámci rasizmu, my u nás sme to v takom setupe asi nikdy nemali. Ani vzdialenie, hlavne po zrušení otrodstva, oni to, tam mali proces. A to, toto je niečo, čo proste keď sa na to nepozeráš, neštuduješ, tak to ťažko pochopiť a potom ťažko pochopiť, keď sú takéto niekedy rozhodnutia, ktoré nám to nedávajú zmysel, že prečo to tak je sakra, že prečo máme byť znevýhodnení, tak oni sa snažia opravovať nejaký ten ich uh, nešťastný kultúrny setup a tak majú aj takéhoto typu, typu rozhodnutia, takže áno, ale, ale začalo to fungovať dneska bez problémov, tam máš kopu, kopu napríklad aj žien vo, vo, founderských pozíciách a majú krásne, úspešné firmy, akože to, aj sa to podarilo, aj, mm -hmm. že to začalo mm -hmm. fungovať. Ono je zaujímavé, keď teraz ťa počúvam, že vlastne a, ten learning z toho je, že na domácom európskom trhu, kde by si čakal, že o tebe vedia, že vedia, že si člen Únie, to je no. jedno, že si nejaký ako bývalý, že prírodzene by si išiel s tým vecme jedna únia, tak tu ako by sa stretneš pomenovaným alebo nepomenovaným nejakým etitúd. Môžeme si ho... Tak. Aký je a samozrejme závisia od toho, koho stretneš, aký je to tým firmy. Ale reálne je to nejaký roadblock, ktorý musíš prekonať, keď nechceš úplne zlíznuť proste facku od trhu. Tak. Hlavne v nemeckých hovoriacích, hovoriacích častiach. A vlastne na to, aby si ten servis deliveroval, pravdepodobne by si musel byť fakt v tej krajine prítomný alebo mať veľmi, veľmi akože silný nejaký base. Kdežto naopak sa US, alebo teda za Malákov, na tom americkom e, trhu to až tak neriešia, že odkiaľ si, ale paradoxne riešia zloženie tvojho bordu, aby si, to, to sa aby stať. si vlastne bol, mal ten parameter, e, že máš nejakú minoritu vlastne v rámci tej nejakej akcionárskej vlastníckej štruktúry, čo je akoby veľmi zaujímavé, že sú to vlastne paradoxy. Áno. Hej, že sú to veľké paradoxy a veľmi veľmi prínosné pre poslucháčov, že čo všetko vie na tých rozdielných trhoch platiť a že aké by si možno mal očakávania a aká je, aká je realita, z toho sa vlastne Ja by som to ale akože pre istotu nezabalil úplne, že, že takto to je a hotovo. Všetko záleží to... od veľkosti firiem, všetko záleží od veľkosti firiem, všetko záleží od toho v akom si sektore, v akom si štáte, treba to tak brať, že akože koľko ich 51, neviem presne tie čísla. 52? Nie, čo také, hmm. niekde. To potom nastrihneme a opravíme <laughs> presné číslo hviezdiček. Uh, Teraz neviem, Hava je 52. Fú, to si pozrieme. To, toto som si není vôbec istý, ale, <laughs> ale takisto neviem presné číslo ani týchto našich európskych, európskych krajín. Takže vždy len viem, že niekde asi okolo 30, niečo okolo 40, či 50 vlastne. Ale pointové je, že aj tak je to proste okolo 50 štátov a tým pádom aj v každom uh -huh. štáte je tá kultúra kuzina, to je proste vidieť, prídeš do New Yorku, prídeš do San Francisca, prídeš do Chicaga, prídeš do Texasu, prídeš do Kansasu, to proste kultúra sa tam obmienia, ale stále je to jeden trh. Mierne sa tá kultúra obmienia, ale stále je to jeden trh, čiže neznamená to, že, že toto platí všade, predpokladám, ale sa s tým môžeš stretnúť, tak buď na to akože pripravený, že toto sa ti môže stať. Uh -huh. Hej. Takže aj takéhoto typu veci sú tam. Super. A na záver, skús vytiahnuť možno. Máš 10-ročný track record podnikania, zaužil si úspešnú firmu aj doma, aj vonku. Máš skúsený a ochutnaný európsky trh a veľmi aktívne ten americký. Také tri možno veľké learningy počas tej cesty, ktoré by si chcel všetkým tým, ktorí dneska akoby majú túžbu niečo také rozbehnúť nejakým founderom alebo CEO, že čo sú také tri veci kľúčové, na ktoré by si ty povedal, že OK, že toto sú tri veci, na ktoré si... A nie, že dajte pozor, ale ktoré sú absolútne strategické v tom, v tom vašom nejakom napredovaní biznisovom. U nás to jednoznačne bola vytrvalosť. Určite sme vsadili na kvalitu. To transparentnosť so zákazníkom sa vždy bavíme dosť otvorene o, o celom biznisovom setape. V istej fázi firmy, to sa nedá povedať genericky, ale ako tá firma raste, sme sa vždy museli zameriavať na inú, iným spôsobom strategicky, mm -hmm. ako robíme biznis. Čiže tam akože podľa mňa, že Golden Rule neexistuje úplne, treba si to prispôsobiť, ale na začiatku, aby sme získali, získali prvé referencie a podobne, sme sa zameriavali na startupy. Startupy nás skoro dostali akože do veľmi zlých čísel. Hej. Nedostali sme štvrt nášho obratu jeden rok. Hej. To nás akože dosť brzdilo na úvode. Potom sme to presunuli a sme sa začali zameriavať na, stabilné, na stabilný B2B sektor, kde proste ťažšie sa niektoré veci predávali, ale to nám urobilo stabilný biznis, kde máme SLAčky do dneska. Už 6-7 rokov to bol akože dosť veľký mm -hmm. game changer pre nás. Potom sme začali rásť a začali sme rozširovať portfólio, aby sme dali pridanú hodnotu našim zákazníkom. Čiže oni u nás našli One Stop Shop plnú podporu kompletne a teraz máme portfólio veľké, ale zároveň teraz sa to najzásadnejšie obracia fokus a delegácia. Aj? Že vedieť, uh -huh. to, vedieť delegovať zodpovednosti, keď chceš rástať ďalej. Samozrejme, mohli by sme zostať v rovnakej veľkosti. Ale to nechceme. Chceli by sme ísť ďalej, pretože s väčším kapitálom si môžeme dovoliť väčšie projekty. A samozrejme, s väčším kapitálom prichádza aj trošku občas, že, že pomalší cash flow pri tých veľkých projektoch, takže aby si to mal s čím pokrývať. A keď chceš vybudovať sustainable business, tak tieto veci musíš uh -huh. zakomponovať. Čiže chceme určite rásť. A tým pádom fokus a delegácia. A to je hlavne dneska, keď už máš veľké portfólio a chceš ísť ako keby robiť automatický automatickú salesovú pipeline, v úvodzovkách, v tom servise nebude automatická, ale snažiť sa aspoň čo najbližšie docieliť k tomu, tak ten fokus, ten je tam teraz asi to najkľúčovejšie. Vedeť, vedeť povedať nie. A to je dneskajším našim o tom. Toto je asi najzásadnejšie, vec, čo otáčame do kolečka posledného pol, tri, štvrte roka. Fokus a vedeť povedať nie. Uh -huh. Aj preto, čo by sme pred rokom povedali áno. A toto je toto keď sa dá a viete si to nastaviť úplne od začiatku, tak to by som dneska bral ako takú najlepšiu zlatú mincu. Super, a ty si povedal jednu kľúčovú vec a to je vytrvalosť. Lebo ty si popísal vytrvalosť ľudskú, ako podnikateľskú vytrvalosť, že stále hľadám tie riešenia a ty si hlavne po popísal druhú. Neviem, či to... Ako vieš, čo si vlastne popísal, ja to teda vyťahnem. Ty si popísal vytrvalosť v tom prispôsobovať ten biznis model tomu, ako tá firma rastie. Jednoznačne. Toto je kľúčová vec, ktorá tu, ktorá tu dnes odznela, že... Na začiatku sme s niečím, do toho išli nejaká cieľová skupina, nejaký typ zákazníka, potom sme zistili, že musíme ísť do širša, potom sme zistili, že vlastne musíme mať nejaký, nejaké, nejaké, zastúpenie potom a teraz sme zase v tom, že sa upratujem vo fokuse a je to neustály proces a ten chce vytrvalosť. A to, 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 to. to, znamená, že tá vytrvalosť, ktorú si pomenoval ako intuitívne ako prvú, podľa mňa je vo vašom DNA musí byť zakodovaná, či už to máte zvedomené alebo nemáte, pretože v princípe, aj keď sme sa bavili, ty si veľakrát povedal, lebo sú rôzne biznice, ktoré povedia, že toto je akoby strop toho, čo, čo ano, chcem a vybavené, ale tu vidno, že ty sa na ten biznis pozeráš, že to stále má kam rásť a že je, máte tu ambíciu. Ten, ten potenciál je tam podľa mňa dosť veľký. A napríklad, ja pred dvoma rokmi som raz dostal otázku, že, že Ríšo, že, že čo by si robil, alebo čo by ste teraz robili, keby som vám, ja neviem, dal toľko toľko peňazí. A hovorím, že ja ich nepotrebujem dneska, hej, že, že naozaj som pred dvoma rokmi nevedel povedať, že čo by som s tými peniazmi robil, ako by sme to išli škálovať. A to je aj ten mindset, ako rozmýšľaš, to je aj to, ako si nastavený, to je aj to, v akom stave je tá firma, hej. Takže vždy spätne sa rozmýšľam, že kurník, nevedel som dať lepšiu odpoveď ako, ako, toto, ale, ale nie, v tom danom čase to mm -hmm. proste naozaj tak bolo. My sme ten kapitál mali viac než dosť postačujúci na to, čo sme potrebovali. A my sme museli urobiť iné zmeny vo firme, aby bola pripravená sa uh -huh. posunúť na ďalší level. Tie, firm, tie zmeny sa, sa dejú a dneska už o mnoho lepšie vieme, ako ísť ako ísť minúť kapital, ako ísť ho použiť na, uh -huh. na rast a na škálovanie a to sa musí, tá firma musí s tým vyrásť. to uh -huh. je podľa mňa veľmi oh, spojené dokopy v tomto smere. Super. Takže naozaj tá vytrvalosť tam naozaj je a ešte som ti povedal jednu vec, keď si pamätáš som ti hovoril, že že v tomto smere ja som veľmi rád, že vlastne aj foundry, aj dokonca aj naši mentory, že máme, alebo aj, aj partnery, tak športovo, aj mm -hmm. tímový šport, športový duch mm -hmm. a tam tá vytrvalosť, tam tá, tá dôslednosť tam existuje a, a to, ten, ten športový duch do toho veľmi, veľmi dokáže vkladať to, že je tam tá bojovnosť a aj ísť, aj, lebo sú ľahšie časy, sú ťažšie časy. No a toto tam je dosť kľúčové. Super. Tak e, za mňa na záver, k tej vašej vytrvalosti, vám želám e, akoby aj veľa nejakého šťastia, odvahy a celého toho driveu, ktorý vo vás je, aby ste teda postúpili do tej ďalšej ligy. Ja pevne Pretože verím, myslím si, kľúčový. že vy na to máte. Som rád veľmi za, za to, že ste tu pošli, si s nami pozdielali tieto hodnotné informácie a držím palce. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a veľmi rád to prehodnotím aj o rok, že či sa to podarilo. <laughs> Ďakujem pekne.